Vítajte, milí diváci, pri televíznych obrazovkách. Dnes k nám do štúdia prijala pozvanie zakladateľka Centra Svetielko pomoci, a to pani Miroslava Hunčíková. Vítajte. Dobrý deň. V prvom rade teda, čo vás viedlo k vytvoreniu takejto organizácie? Za vytvorením organizácie je moja osobná skúsenosť. Moja dcerka Gabriela bola 4 roky pacientkou detskej onkológie v Košiciach. Bola som tam s ňou dosť veľa času na to, aby som videla, čo všetko tým mamkám chýba, ako sa im dá pomôcť. A keďže ja som taký človek, potrebujem stále niečo riešiť, tak som sa rozhodla založiť túto organizáciu. Komu každému pomáha táto organizácia? Organizácia pomáha rodinám s onkologicky chorými deťmi na východnom Slovensku, čiže to je Košický a Prešovský kraj, pretože z tohto regiónu deti vlastne dochádzajú za liečbou do Košic na onkológiu. Akým teda možno spôsobom im pomáhate? Pomáhame im niekoľkými spôsobmi. Napríklad máme od roku 2011 prepravnú službu pre choré deti. To znamená, že ich vozíme buď z domu na liečbu do Košíc, alebo z domu na liečbu alebo na nejakú kontrolu do Bratislavy. A takisto potom po liečbe domov alebo v rámci Košíc medzi tými jednotlivými zdravotníckymi zariadeniami. Jednak to tým rodičom šetrí čas. Deti sa pohodlnejšie teda akože prepravia, ako keby išli nejakou zbernou sanitkou. Je to bezplatné, takže ich to nič nestojí. A naozaj to naše auto je k dispozícii 7 dní v týždni a 24 hodín denne. Potom ďalšia vec, ktorou im pomáhame, je ubytovacie zariadenie Ligy proti rakovine, ktorá vlastne ho zriadila pre potreby pacientov tu v Košiciach, teda detských pacientov v Košiciach. Je to trojizbový, kompletne zariadený byt. Nachádza sa zhruba 200 metrov od detskej fakultnej nemocnice a môžu tam prespávať alebo bývať počas liečby svojho dieťaťa rodičia, ktorí nie sú prijatí s dieťaťom na oddelenie. Ale mám aj také prípady, keď je tam dieťa s rodičom, pretože nie sú z Košíc a potrebujú dochádzať len na nejakú ambulantnú liečbu, tak aby nemuseli každý deň cestovať, neviem, 120 km tam a späť, takisto 120, tak celý týždeň bývajú v byte. Vedia si tam naváriť, vyprať, vyžehliť, je tam internet, televízia, čiže úplne ako keby boli doma, by som povedala. A potom takou smutnejšou časťou našej práce je detský mobilný hospic, takisto pre región východného Slovenska. Je určený pre deti, pre ktoré už žiaľ nie je žiadna liečba alebo tá liečba nezaberá. Staráme sa o deti tým, že ich navštevujeme doma, teda naši odborníci, lekári, sestry, psychologička, prípadne ostatní členovia týmu, pretože tie posledné chvíle, keď strávi rodina doma spolu s tým dieťaťom, tak je to podľa mňa to najlepšie, čo môže byť. Ja som mala inú skúsenosť, moja dcerka zomrela v nemocnici, čiže viem to nejak tak porovnať, že naozaj byť spolu doma je to najlepšie, čo môže byť. Tieto všetky služby, ktoré vy poskytujete rodinám a zároveň teda aj detičkám, sú plne hradené vami, ak správne rozumiem. Áno, áno, je to tak. Zároveň teda tie detičky alebo nejak spolupracujete s onkologickým oddelením tuto v Košiciach a prostredníctvom toho sa k vám detičky dostanú? Spolupracujeme, pretože vlastne tá primárna cieľová skupina naša, to sú deti, ktoré sa liečia na detskej onkológii, čiže od nášho začiatku alebo od nášho vzniku v roku 2006 spolupracujeme s oddelením detskej onkológie. Chodíme aj za tými rodičmi, máme sociálnu pracovničku, psychologičku, špeciálnu pedagogičku. Tento rok sme získali akreditáciu Ministerstva práce a sociálnych vecí na poskytovanie špecializovaného sociálneho poradenstva. Takže vlastne tieto tri pracovničky sa venujú rodičom v tejto oblasti psychosociálnej. Spomenuli ste teda možno len, čo sa týka tých zamestnancov v tejto oblasti. Kto ešte ďalší s vami spolupracuje? Koľko máte možno zamestnancov, koľko dobrovoľníkov napríklad? Dobrovoľníkov priebežne podľa toho, či robíme nejaké akcie, ale je to tak 2 až 4 ročne, ale snažíme sa mať takých stabilnejších dobrovoľníkov. Teraz práve máme pripravených na nejakú akciu dvoch z Evangelického gymnázia v Košiciach.
A ostatní členovia týmu sú to napríklad, je to pani, ktorá má na starosti koordináciu prepravy a koordináciu ubytovania. Je to takisto mamka, ktorá stratila dieťa, čiže vie, o čom to je. Ona je veľmi blízko tým rodičom, stále s nimi komunikuje, či už cez telefón pri objednávaní prepravy, alebo v tom ubytovacom zariadení, ona sa stará vlastne o ten byt. Takže strávi tam s nimi ten čas a porozpráva sa s nimi a povie im. A oni veľa tí rodičia sa pýtajú, ako to bolo, ako ste to zvládli, takže tak nejak. Potom sú to šoféry, tých je 9. Oni to robia popri svojej hlavnej práci, ale sú to profesionálni šoféry, takže oni sú k dispozícii podľa toho, ako potrebujeme. Potom je to aj administratívna časť, lebo naozaj s tou našou prácou je strašne veľa vecí, ktoré proste administratívne musia byť tak, ako majú byť podľa nejakých zákonov alebo nejakých pravidiel. A v hospici sú to 3 lekári, možno, že budeme mať 4. pani lekárku, pani doktorku teda, sú to 4 sestry, no a vlastne psychologička, sociálna pracovnička poskytujú služby aj tým rodinám, ktoré majú deti v liečbe, ale zúčastňujú sa aj stretnutí s rodinami, ktoré to dieťa stratili. Je to asi ťažká, namáhavá práca, keďže sa často stretávate s ťažkými osudmi ľudí, ale zároveň im aj na druhej strane pomáhate. Aký je to možno pre vás pocit? Tak pre mňa osobne je to takým pokračovaním boja mojej dcery vlastne s tou chorobou, hej. Keďže ja som mala len jedinú dceru, Gabiku, tak toto vnímam ako také naplnenie môjho ďalšieho života, lebo bez nej život niekedy by možno nemal zmysel, ale má zmysel, pretože vieme pomáhať iným. Čiže som vytvorila ten tím ľudí a myslím si, že podľa ohlasov od jednotlivých rodičov je to pre nich pozitívne, že teda je tam niekto, kto sa s nimi chce rozprávať. Dokonca sú niektorí rodičia, ktorí si ani neželajú rozprávať s psychologičkou alebo so sociálnou pracovničkou, ale so mnou alebo s kolegynkou, ktorá vlastne má na starosti byt, lebo my sme to prežili. Ak nastane takáto situácia, tak samozrejme, že ste im teda otvorené a poskytnete určite, im či už rozhovor alebo teda inú pomoc. Koľkým deťom teda pomáhate v súčasnosti? V súčasnosti je to nejakých 10 až 15 detí. To sa nedá presne odhadnúť, pretože niektoré sú doma, niektoré sú v nemocnici na liečbe, niektoré sú po liečbe. Ale je to zhruba 10 až 15 detí alebo aj rodičov mesačne. A za rok to vychádza cez 100 osôb, ako keby v tom sú zahrnutí aj tí rodičia, aj deti, aj vlastne rodiny po strate dieťaťa, súrodenci, ktorí tam zostali, takže nad 100 ľudí je to ročne určite. Ešte by ma zaujímalo, akým spôsobom sa tieto rodiny s chorými deťmi môžu na vás obrátiť? Tak kontakty na nás majú, pretože vlastne chodíme za, alebo naša sociálna pracovnička teda chodí za tými novými na oddelenie. Donesiem takzvaný balíček, úvodný balíček pomoci. Tam sú rôzne hygienické veci, dezinfekčné, kontakty na celý teda náš tím, na prepravu, na ubytovanie, na psychologičku a tak ďalej. Čiže my sme s nimi v kontakte. Sociálna pracovnička ich navštíví, zistí, z akého sú sociálneho prostredia, lebo to sociálne prostredie je rôzne u tých rodín. Urobí taký úvodný rozhovor a potom už ďalej vlastne rieši. Hej. Čiže my de facto s každým jedným, ktorý sa ocitne na detskej onkológii, sme v kontakte. Každý ten jeden príbeh, s ktorým sa stretávate, je samozrejme, že je ťažký, zložitý. Mňa by zaujímalo, možno utkvel vám nejaký príbeh v pamäti, ktorý napríklad, na ktorý teda nezabudnete? No, tak príbehov je viac. Jeden taký príbeh je, bol to chlapček z Trebišova, ktorý takisto nebola už pre neho liečba, ale hospic vtedy neexistoval ešte, ten náš hospic teda. A boli sme u neho na návšteve a naozaj tí rodičia to mali ťažké. Oni boli takí vďační, že za nimi nikto prišiel. Ja som tam išla skôr ako kamarátka a sedeli sme tam s nimi, rozprávali sme sa proste a to bol taký moment, keď sme odtiaľ odchádzali, že musíme niečo urobiť. Lebo je to fajn, že to dieťa je doma, ale oni keď mali nejaký problém, tak museli ísť do nemocnice buď v Trebišove alebo do Košic. A
Podstatou hospicu je to, že celý ten tím príde za nimi, nemusia sa presúvať, čo je pre to dieťa už podľa mňa dosť také náročné v tom, v tých posledných chvíľach. A hlavne majú na telefóne psychologičku alebo mňa, ale naozaj, že 24 hodín denne, hej, nemáme problém, keď zazvonia aj v noci telefón dvihnúť. Nestáva sa to, stalo sa to možno dvakrát, ale vieme im poradiť, pomôcť im, niekedy sa stačí len porozprávať, ísť na tú návštevu. Potom niektorí zase sú, že nechcú ani navštevu, im stačí ten telefonický kontakt, ale vždy vedia, že proste zdvihnú telefón a ten človek na druhej strane im zdvihne, že čo majú urobiť a tie všelijaké sprievodné javy tej choroby, hej, čo s tým. Takže aj lekárovi môžu zavolať, sestričkám, tak s ním k dispozícii. Sú tieto rodiny možno otvorené, pretože prechádzajú asi teda ťažkým obdobím a niekto je v takomto prípade možno viac uzavretý, niekto možno viac otvorený? Sú rôzne typy ľudí, áno. Niektorí sú uzavretí, niektorí otvorení. Ja napríklad zo svojej skúsenosti to vnímam tak, že som otvorená. Mne pomáhalo o tom hovoriť s inými ľuďmi. Možno niektorí mi nerozumeli, ale sú aj takí, ktorí o tom nechcú hovoriť. My napríklad robíme tak dvakrát ročne stretnutia rodín po strate dieťaťa. To sú také terapeutické víkendové stretnutia, kde je prítomná aj psychologička. A naozaj sú aj rodinky, ktoré sa vôbec nechcú toho zúčastniť. Proste úplne to odstrihli. A potom sú ďalší, ktorí o tom chcú rozprávať. Čiže je to také pol na pol. Ako prebiehajú také tie stretnutia, ktoré organizujete dvakrát ročne? Je to také stretnutie, ktoré je od piatku do nedele. Zúčastňuje sa na ňom vždy, zúčastňujú sa teda vždy rodičia a plus tí pozostali súrodenci, lebo veľakrát tí súrodenci trpia tým, že keď bolo dieťa, teda na tej onkológii sa liečilo, tak bolo odsúvané na bok. Hej. Máme tam pre nich pripravené nejaké tvorivé dielne, dva večery, ale v podstate nemáme nejaký taký pevný program, pretože ja som zastancom toho, aby tí ľudia mali voľnosť, aby my sme ich teraz netlačili do niečoho, že musíte si tu sadnúť a o tom rozprávať. Kto chce, rozpráva, kto nechce, nerozpráva. Hej, čiže majú voľnosť naozaj. A vlastne ideme na nejakú spoločnú prechádzku v sobotu do poludnia a niektorí sú v bazéne, keď chcú, alebo ja neviem, idú do wellnessu a im to strašne pomáha aj to, že sa vlastne stretnú s inými ľuďmi s rovnakým osudom a vedia si to nejak tie skúsenosti a hlavne tie pocity vnútorné nejak odovzdať. Ste nezisková organizácia, ano. Musím teda podotknúť. To znamená, že vám štát asi žiadnym spôsobom neprispieva, ak teda správne hovorím? Áno, ale prispieva nám napríklad mesto Košice na prepravu nejakou sumou a potom to špecializované sociálne poradenstvo, na ktoré máme akreditáciu, tam nás podporuje Košický samosprávny kraj, čiže to by som tak považovala za takú štátnu pomoc. Ale naozaj gro našich peňazí je od darcov, od sponzorov, z 2% zdaní a z nejakých takých účelovo viazaných grantov. A to je vlastne moja práca v organizácii, naháňať financie, aby sme mohli fungovať. Aby to fungovalo. Ano. Teda napríklad, ak by vám chceli pomôcť naši diváci, akým spôsobom môžu? V tomto čase je najvhodnejšie venovať 2% zdaní. Lebo vlastne ako zamestnanci do 34. vedia ich venovať práve nám. Tlačivo máme na stránke, je editovateľné, čiže sú tam predvyplnené naše údaje, dopíšu si svoje a stačí to vytlačiť, podpísať a odniesť na daňový úrad. Ale môžu prispievať aj nejakými dármi pravidelnými, nepravidelnými. Naozaj máme darcov, ktorí nám posielajú dlhodobo, napríklad 3 eurá mesačne. Ale to sa nezdá. Ja stále hovorím, že z tých kvapiek vznikne more. Aj tie 2% zvyknú byť niekedy také sumy, že 5-6 eur, ale nazbiera sa to naozaj. Takže tak. 3 eurá, to je asi dosť malá suma, ale ono sa to možno nezdá, vyzbiera ano, sa tak, teda presne. Časom. Ešte nám povedzte možno, ako vyzerá váš bežný deň? Tak bežný deň. Veľa telefonujeme, pretože tým, že ja som v tej administratívnej časti aj s kolegynkou, šoféri sú v teréne, pani, ktorá koordinuje prepravu, tak vlastne veľa telefonicky, čiže si prejdeme čo ten deň. Či treba niečo vyriešiť. Veľakrát sa veci aj preprava napríklad rieši operatívne. Tým, že ja mám na starosti sponzorov nejaké stretnutia, takže ja ráno prídem, pozriem, čo treba urobiť a keď sú dohodnuté nejaké stretnutia, tak idem. Kolegynka zase má na starosti
prípravu balíčkov pre rodičov. Tam treba aj, buď dostávame od sponzorov také materiálne dary, ktoré dávame do tých balíčkov, ale niekedy to aj kupujeme, čiže ona má na starosti sklad a vlastne distribúciu tých vecí do balíčkov. Prípadne, keby sme viezli napríklad polohovateľnú posteľ k pacientovi, tak ona zariadi auto, ktoré to tam odvezie a tak ďalej. Je to také, no, ako veľa sa naozaj telefonuje. Psychologička napríklad tá telefonuje dosť veľa s tými rodičmi, čiže je to také aj papierová práca, aj v teréne, aj v kancelárii, rôzne. Máte toho teda asi veľa? Dosť. Chcem sa ešte opýtať, spomínali ste nám teda, aké služby poskytujete. Povedzte nám možno ešte, aké aktivity, alebo teda možno rôzne podujatia, aké organizujete? Tak zvykneme organizovať nejaké, napríklad teraz budeme organizovať o týždeň pri príležitosti Medzinárodného dňa detskej onkológie také prekvapenie pre deti na detskej onkológii. Nebudem hovoriť, aké je to prekvapenie. A tam pozveme nejaké osobnosti, pripravíme nejaké občerstvenie a nie len pre deti a rodičov, ale aj pre personál, pretože myslím si, že oni si tiež zaslúžia náš obdiv. Organizovali sme nejaký športový deň asi 2 roky dozadu, potom tie stretnutia s rodinami a organizovali sme v decembri charitatívny koncert. Vlastne výťažok z toho, čo ľudia prispeli ako vstupné, tak bolo pre našu organizáciu, čiže je to rôzne. Čo sa týka možno vášho osobného života, vy ste prednedávnom získali aj kryštáľové krídlo. Aha. Aký to bol pre vás pocit získať takéto ocenenie? Tak bolo to v roku 2016, na začiatku roku 2016 za rok 2015. Pre mňa to bol obrovský šok, lebo absolútne som niečo také nečakala. Doteraz neviem, kto ma nominoval na to kryštáľové krídlo. A je to dosť náročné, keď vlastne neviete a povedia vaše meno. Tak to bolo akože, to som musela predýchávať, áno. Ale ja stále vravím, že to kryštálové krídlo nie je len moje ocenenie, je to ocenenie aj tých mojich všetkých kolegov, pretože bez nich by naozaj tá práca, by sa to nedalo robiť. Hej. Tam musíte mať tým ľudí, ktorí sú oduševneli pre tú prácu a vtedy to funguje. Ešte nám povedzte, aké máte možno plány do budúcna? Tak plánov do budúcna je viac, ale jeden taký z hlavných plánov by bol zriadiť nejaké také denné centrum pre rodiny. Ono by malo účel, kde by sa jednak mohli rodinky navzájom stretávať, alebo by tam mohli navštívať tých našich odborníkov, alebo len proste prísť tam sa porozprávať a vypiť si kávičku. Pretože vlastne tie rodinky sú z celého východného Slovenska, chodia možno, že ja neviem, raz za mesiac na nejakú kontrolu. Oni radi proste sa zastavia, hej, a v podstate nemáme na to priestory, kde by sa dalo nejak, tak keď sa stretneme, tak možno, že niekde na káve alebo pri obede, ale to centrum by bolo také, to je náš najbližší, taký najvyšší cieľ, len budeme musieť zohnať nejaký priestor, nejakú budovu, tak skúsim osloviť mesto Košice, oni majú takéto nejaké priestory voľné, pokiaľ viem, takže uvidíme. No a potom budem musieť zháňať peniaze na rekonštrukciu, zariadenie a vlastne celú prevádzku toho centra. Bol to váš nápad, alebo vám s tým niekto pomohol? My sme o tom dlhodobo s pani psychologičkou rozprávali, že niečo také by bolo vhodné, pretože naozaj by to tam bolo také domácké, také príjemné, aby sa tam tí ľudia cítili dobre, to je náš cieľ. A no v tej kaviarni alebo niekde na obede nie je to také osobné. A tam môžu prísť, môžu tam byť akokoľvek dlho budú chcieť. Môže tam byť napríklad nejaká kuchynka, kde si môžu doniesť obed aj tam sa najesť, tým aj tie deti sa môžu pohrať, čiže my vám samozrejme držíme palce. Ďakujeme. Nech teda vaše tie plány do budúcna výjdu a nech máte asi aj čo najmenej detičiek. Áno, to by to bolo najlepšie. To je asi základ. Áno. Ďakujeme teda ešte raz veľmi pekne, ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Milí diváci, toto bola zakladateľka organizácie Svetielko pomoci Miroslava Hunčíková. Ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja.